Spoločnosť Florea Design začala svoju činnosť v roku 2006. Ponúka profesionálne služby v oblasti projekcie, realizácie a údržby zelene. V roku 2015 otvorila záhradné centrum s rovnakým názvom, ktoré sa nachádza pri vjazde do Učenca na hlavnom ťahu Zvolen Košice. V ponuke nájdete bohatý sortiment okrasných rastlín, doplnkového materiálu a záhradných dekorácií. Pri výbere rastlín uprednostňujú predovšetkým slovenských a českých pestovateľov. Viac ako 80% ponúkaných rastlín je vypestovaných na Slovensku, preto sú najlepšie prispôsobené našim klimatickým podmienkam. Ponúkané služby: terénne úpravy, pokladka dlažby, výsadba rastlín, pokladka trávnych kobercov, výsev trávnika, jazierka, potoky, vodopády, fontány, automatické závlahy, osvetlenie do záhrady. Rastlinný materiál, ihličnaté dreviny, listnaté dreviny, trvalky, okrasné trávy, vodné rastliny, lekná, sezónne letničky. Doplnkový sortiment, substráty, hnojivá, trávne osivo, mulčovacia kôra, drevná štiepka, netkané textílie, trávne oddeľovače, drevené dekorácie do záhrady, kvetináče, okrasný kameň. Kompletné záhradnícke práce od návrhu projektu vrátane vizualizácie až po konečnú úpravu záhrady. Bez kvalitnej a trvalej údržby i tie najlepšie záhrady rýchlo strácajú svoju krásu a vysadené rastliny môžu zahynúť. Preto využite ponuku trvalej údržby. Vaša záhrada bude vyzerať vždy perfektne a sviežo. Pre udržanie záhrady v dobrej kondícii je dôležitá voda. V prípade záujmu vypracujú cenovú ponuku na realizáciu automatického zavlažovacieho systému. Automatické závlahy šetria čas aj peniaze. Výsadba kvetináčov, mobilnej zelene, dekorácia balkónov a terás, aranžovanie bytových dekorácií, dušičkových vencov, aranžmány na objednávku. Florea Design neustále skvalitňuje svoje služby. Dôkazom toho, že ide správnym smerom, je čoraz väčší počet spokojných zákazníkov. Tí najviac oceňujú ústretovosť a individuálny prístup ku klientom.